Takže ahoj, čo u dnešného videa. Dneska sa nachádzam na tá Avarova a vybral som sa loviť kozy. A momentálne sa nachádzam na tomto jazere. A zaujali ma tu hneď tento štvorkový, čo má hodnotenie 170-199. Ale mám tu aj druhú štvorkovú kozu a ešte ďalšiu, ale ovšem mám ich tu viac, tak sa priblížim troška bližšie, lebo verím, že keď strelím jednu, tak tie ostatné sa odplašia. Takže najskôr si vyhliadnem tú najlepšiu kozu a strelím tu a uvidíme, čo ďalej. Na druhej strane sú tiež. Ale tých tu je. Pekne. Tak to skúsim takto so zbraňou pozrieť. Tuto som začínal. Tu sú, máme tu trojka, štvorka ďalšia, jednotka, to je nič, jednotka, to ma nezaujíma, jednotky ma nezaujímajú, toto je štvorka, tiež pekná, štvorka. A dobre veľa tých štvoriek tu je 100. Ďalšia štvorka. Trojka. Tamto má tiež štvorka 177. Jednotka. Aj tento má. A peťka, peťka. No, tak tento stojí za to. 214 a 242. Neviem, od koľko sú tieto kozy diamantové, ale rozhodne tohto jedného si nenechám ujsť. Takže na tohto by som teoreticky mohol ísť. A kačky, teraz mi tu pristávajú. Dvojka, jednotka, dvojka. A to momentálne teraz nebudem loviť. Aj keď by som strelil aj tieto štvorky tu na začiatku, čo mám pred sebou na 120 metrov. Ale nebudem riskovať, že odpašim tú peťku. Takže sa dám na tú peťku. No uvidíme, čo to bude. Ešte skúsim pozrieť na druhej strane. Na druhej strane som sa ešte nepozeral. Tieto sa už odplašili. To je jasné. Nebudem strieľať na diaľku, lebo tieto kozy majú označenie ako trojku. Čiže zo zarzových nemôžem streliť. Lebo zárza je od 4 do 8, si myslím. Takže to bude... Trojka je presne Ranger 243. No na 200. No približím sa úplne k vode, ku kraju. Akurát je dobre vytočený. Smerom ku mne, takže by som ho vedel pekne uloviť. To je trojka. Aj toto je pekná štvorka, aj toto nie. Ale ten peťkový, ten je, rozhodne stojí za to. Ten má riadne tie rohy. To akože fakt. A to hodnotenie, neviem, možno, že je koza niečo medzi tým. Od 214 do 242 mám,
Tak môže byť, že 230, typnem. Ulovím a uvidím. Aj si ľahnem. Ľahnem si a skúsim ho tak nejak. Tu jo, tento ich má dobre od seba. O, to je veľmi veľké. Dúfam, že to bude diamant. Ešte nemám kozu. Skúsim to asi stať, ale to... Tuto to mám tak celkom pekne, že... Na tých... No, 150. 150 metrov. Čiže vyťahujem Ranger. Nástrel 150. Snáď pôjde dole, no. 50. 25. Nula. No, na to, že... No, padol. Ale... Ale... Na to, že som si myslel, že som ho strelil do pľúc. Padne oveľa rýchlejšie, ale miesto toho ako dobre ďaleko odbehol. Takže dúfam, že som ho strelil dobre. A ešte to hodnotenie, to ma zaujíma. Že aké má. Pozrieme sa na fľak. Už podľa toho by som mohol vedieť, že či je teda dobre trafený alebo nie. Ani neviem, kde to bol. Teda bola tá koza. A už vidím, no fľak je riadne veľký. No ale na to, že je taký veľký fľak. Dosť ďaleko ušla tá koza. Takže je otázka, či som ju dobre trafil, alebo nie. Tu je. Iné zvieratá, keď strelím do pľúc, tak neodbehnú ďaleko. E to je pravda, je to slabá zbraň, ale pritom aj malé zviera, takže no veľa nevidno, ale je poriadne veľká tá koza a tie rohy má fakt, že neskutočne veľké. A je tam, je diamant. Yes. Ty kokso. Tak tie rohy má akože fakt veľké. A koľko mu treba? Aha, 208 treba na diamant a tento má 221. To je akože super. Krásne. Tak toto si dám hneď uložiť. OK, potvrdené. Vynikajúco. Krása. Túto kozu ešte nemám. No a zrazu tu mám veľkú hmlu, takže sa presuniem niekde... Niekde úplne inde, ale neviem kde, netuším. Skúsim to pri tomto domčeku. Pri tomto domčeku. A uvidíme. Takže sa vydáme niekde tu, týmto smerom. Ako škoda tých štvoriek, čo tam boli. Ale... No vidím, ustálo to z diaľky, že sú tam nejaké biele fľaky. Takže je to možné, že aj tu natrafím na niečo pekné. To by bolo fajn. Štvorka 208. Tak to je akože celkom natesno potenciálny diamant. Štvorka 204. No 204. Tu mám tiež pekné štvorky. Ale toto má akože tiež veľké tie parohy. Tie rohy.
sú trojky. Trojka, trojka. To, že aj tu je hmla, takže nevidno veľmi. Ale vidím aj tam v diaľke, že sú nejaké. Takže skúsim to ešte so zbraňou, to je trojka. Štvorka, 160. Takže to je 202. Dobre, tak my sa zameriame na toto je 204 a to druhé som povedal, že má no, kde je? Teraz to neviem nájsť. Neviem, či to už není tamtá. Nie. Ani táto. Neviem, kde mi odišla tá jedna. Toto je nič. 204. No, kde je tá 208? Nechápem. Pred chvíľou tu bola. Teraz ju nevidím. Také hmlisté. No, to je trojka. Tam ide tiež dačo, to je jednotka, to nič. Ale idú preč. Idú mi tieto preč, tak asi odišla aj tá štvorka. Tak nevadí, no tak dáme dole aspoň túto jednu štvorku. Keď tu už tú druhú nemáme. Ale ja si myslím, že tu bude niekde za kríkom. A tak strelíme aspoň túto, však čo. Neviem, ako to dostala. 25, klesá jej to. Tak je dobré. 0. OK. Tak si odbehneme pre ňu. Nejaká zlatá to určite bude. To 100%. A škoda, že som tú štvrtú kozu, tam tú štvorku, čo má 208. Tie diamanty od 207, aj keď si nemyslím, lebo je to strašne, strašne natesno, že tam len jeden bod by rozhodoval. No ale stále je tam tá možnosť, že to mohol byť ten diamant. Takže strelím tú kozu asi na budúce. Teraz dohľadám ešte túto, v každom prípade som spokojný za túto úlohu, že som ulovil diamantovú kozu. Pekný lov to bol. Aj keď škoda, že len ten jeden diamant tam bol. Ale aj tak som za ňu rád. Pretože to nemuselo byť vôbec diamantové. No a fľak je pekný, už stadiaľ to vidím. Fľak je pekný. Krása. Aj tu v diaľke vidím dačo. No to je moc ďaleko. No čo je stále taká hmla na tejto avaroe, to nerozumiem. A už ju vidím. Už ju vidím.
No má aj táto pekné tie rohy, ale není to dačo také ako tá Peťka, hej. Tá Peťka bola akože fakt pekná. Ešte som zvedavý, čo to je. No, zlaté. White, čiže biele. A pekná je aj táto. Pekná, pekná. Ale to je to veľa chýbalo. Zasiahol som jej ľavé pľúco. OK, potvrdiť. V každom prípade to bol vydarený lov. A idem sa pokúšať ešte niečo ďalšie uloviť. Ale už to asi nebudem natáčať, lebo by to bolo zase nadlho. Takže sa lúčim a ak sa vám video páčilo, tak mi dajte like. Poprípade, ak máte nejaké otázky, tak kľudne napíšte pod video do popisku. A ja rád odpíšem, poradím. Čiže zatiaľ ahojte.